Ďakujem. Pekný podvečer, jesenný, vážené dámy a páni, kultúrne publikum, aj trošku mladšie, stredné, aj naša generácia seniorov, ktorý je najviac náš kamarátov, ale aj tieto najmenšie detičky, ktorých maminu a starý rodičov dobre poznáme v hornej rovni. Vážení zvolenčania, aj výtvar má obeza kultúrne publikum, aj Banskošťaničania, aj z hornej rovni, kde sme chalupári, my s manželkou Evou už roky a roky, ale nie je nám vzdialený samozrejme ani zvolen, dokonca žena tu mala už niekoľkokrát vystavovala aj nedávno, minulý rok, aj s Jurajom Šufliarským, vašim výborným grafikom zvolenským a detvianským, aj s Drahošom Prihelom Sklárom a autorom pastelov krajinárskych benátskych karnevalov, ktorý bol tu pred niekoľkými mesiacmi. A teraz sme tu, my s výstavou, teda moja manželka Eva s výstavou Farebné spomienky. Naozaj to bolo výborné, že slečna nám zaspievala poetický text a na hudbe a na poézii a melódii sme sa priblížili aj my k týmto farebným spomienkám v obrazoch, pasteloch, textilných dielach, malbe na drevo, ktoré vytvorila Eva za posledné roky a je to výber z jej tvorby. Včera sme túto výstavu navesili, takže pošlo vidíte. A dneska, ako sme tu popoludní pred vernisážou sedeli, chvíľku aj sám, tak som pozeral a som si hovoril, že pozor, spomienky sú aj pozvaním do krajiny spomienok, že spomienky majú svoje farby, majú svoj rytmus, svoje nálady, majú svoju melódiu, aj svoju reč. A čo je najkrajšie možná, lebo tento svet je dosť uvravený, musím si aj dať pozor, aby som to nehovoril. Spomienky majú aj svoje ticho, svoju hĺbku, svoj zmysel, svoje poslanie, svoje podobenstvo, svoje odkazy. A takto maluje aj Eva najmä svoje krajinárske motívy, ktoré patria v ťažisku jej celoživotnej tvorby, dalo by sa povedať. Ona ako pravská rodačka vyštudovala v Bratislave, vyštudovala v Prahe celý život, tam dospeli, tam žijeme spolu aj s našimi synmi, aj naše rodiny sú aj vo zvolení, aj v Prahe, aj všelikde. Ale naozaj krajina, stredoslovenská krajina ju vždy priťahovala prvé cesty, prvé malé maliarské, teda cesty mala po Liptove, na Liptove. A od roku 76 sme trvalo na hornej rovni nad Banskou Štiavnicou, nad Tajkom Klinger, ktorý je tu namalovaný ako zimný. A teda Štiavnické vrchy sú aj veľkou láskou a inšpiráciou. Ako je inšpiráciou a láskou naozaj krajina, zem nás, ľudí, ktorá je našou kolískou i tým našim hrobečkom, treba povedať, ale tak už to je dané na svete. A v krajine stále veľa farieb, veľa svetiel, veľa ticha, ale niekedy aj hluku a niekedy aj nezmyselného diania, ktoré sa deje aj v krajine a žiaľ Bohu aj v ľuďoch. Stačí si pozrieť televíziu alebo otvoriť noviny, najmä v poslednej dobe a súčasnej dobe, kedy naozaj narastá napätie medziľudských vzťahov od politiky cez ekonómiu. Kultúra sa vytráca, kultúra nie je žiaduca, lebo kultúra je príliš jemné a dobré poslanie a hodnota, ktorá nie je žiaduca, lebo jednak trvá aj pridlho a mnohí ľudia, ktorí vládnu tomuto svetu, sú ľudia, ktorí majú od kultúry veľmi ďaleko a nepotrebujú ju. Pritom nielen ako kunsthistorik, ale ako človek a senior si myslím, že bez kultúry by tento svet sa nevyvíjal tým hodnotám, ktoré chvála Bohu aj kultúra, aj veda, civilizácia priniesli. A je to naozaj verná, umenie a kultúra je verné tomu, že robí svoje hodnoty a krásy a pravdivé umenie, ktoré je určitým liekom alebo obohatením, alebo aspoň pomocou v našich často veľmi zložitých, nejednoduchých aj dramatických životoch. Preto Eva Linárková maluje v podstate harmonické obrazy, robí pastely. Sú to obrazy poetické a lirické,
Ona tiež pozná prózu života, problémy, napätia, tie bizárne, ktoré sú v živote, ale na druhej strane už je jej rodinný pôvod, divadel, blízkosť divadlu, praskému, láska z hudbe. Tu máme dva pastely, Chopinových téma a motivov, počúval som Chopina. Naozaj to je to trošku vylepšovanie, to je tá nádej, možná aj trochu ilúzia, že tento svet je aj pekný, ale istotne je to aj viera, že tento svet by mal byť pekný a pekný a múdry by mali byť aj ľudia, dobrý, zmysluplný, aj ľudské životy, aj ľudská činnosť, aj ľudské osudy. Keď si spomenem na roky, kedy som 16 rokov robil výstavy v divadle Júla Satinského a Milana Lasicu, ktorý tiež patrí Milan do dolenského prostredia, tak Júlko vždy pri tých vernisážach povedal na konci, kiež by to tak bolo, kiež by to tak bolo, že umení by platila, a myslím, že to platí aj pre tvorbu Evy, že platí tam to pravidlo pravdy krásneho a krásy pravdivého. A v tom je aj jej tvorba. Nie je to popisný realizmus, je to poznačené českým poetizmom, výtvarným, maliarským, ale aj tým básnickým, o ktorom budeme hovoriť o chvíľu, kaviarni Jezva pri spomienke na Vladimíra Holana. A naozaj tento poetizmus je súčasťou ľudského života, ľudského sveta, i keď menšej miery, ale chvála Bohu žije, tak Ježiš by žil aj ďalej v živote nás a najmä v živote týchto najmenších. Aby v tom bolo aj kus tej poezie, kus radosti, šťastia a zmyslu plnej čistej, zodpovednej človečiny. O tej človečine sú aj obrazy pastely Evy, aj keď maluje málo figuratívnych motivov, maluje dianie v prírode, búrky, pohyby vzduchu, vetra, vody, aj tie vnútorné plamene a ohne, ktoré sú aj v ľudskej duši. Maluje aj to ticho, maluje aj obálky, ktoré prichádzajú k nám s odkazmi. Dneska už internet a dopis a obálka, to sú veľce rozdielne kategórie. Ale maluje napríklad aj takéto symbolické obrázky na dreve. To je židovský zásnubný prsten, ktorý má peknú symboliku toho sľubu lásky, aj sľubu toho domčeka. Tá láska sa niekedy ľahšie podarí spojniť ten domček kus. Nemusí byť, ale predsa len je to teda takýto motív, ktorý sem patrí. A potom z týchto novších obrazov naozaj to dianie v tej prírode, tie premeny, to trvanie, premeny ročných období, farby zimy, jesene i leta, ktoré sú dané tomuto svetu, ktorý naozaj je, chvála Bohu, plný ešte farieb a plný aj svetiel a plný svetiel ducha, by sme mali byť aj my, ľudia, aj citu, aj vzťahu ku kultúre. Tiež by to tak teda bolo, opakujem ešte raz. A na záver, ďakujem, že ste prišli v takomto dosť početnom zložení a obsadení. Ďakujem Jozefovi, domácemu pánovi a nášmu priateľovi, že poskytol priestor svojej galerie na Tehernej ulici v jeho dome Klemo. Naozaj budeme pokračovať po chvíľku takým spomínaním na veľkého jedinečného básnika českého Vladimíra Holana, ktorého verím, že dosť málo poznáme. Aj Češi ho už málo poznajú, ako mám zistenie. A nás o ňom neučili, pamätáme si, čo nás o ňom učili. Takže to si trošku pripomeneme. A to bude pokračovanie tvojich obrázkov. Tvoje obrázky mlčia, ale slova Vladimíra Holana budeme hovoriť a budú hovoriť svojim zmyslom a významom. Ďakujem za hudobné číslo, hudobné vystúpenie, pesničku. A teraz poprosím ešte manželku Eva, aby chcela povedať pár svojich slovensko-českých slov. Ďakujem po slovensky. Ďakujem manželu za mňa, poďakujem všetkým, čo ste prišli, pánu Klementovi, že som mohla v týchto priestoroch zorganizovať výstavu. Chcem povedať, že je to výber z mojej tvorby. Väčšinou tvorím v cykloch, takže mnohé obrazy majú ešte ďalšie variácie a ďalšie pokračovanie. A moje diela sú naozaj o tom,
dobre to znie česky aj slovensky, že trochu poezie nikoho nezabije. Takže myslím, že naozaj toho reálneho života je dosť pre každého, ale v podstate aj v tomto je taký reálny život. Obrazy majú svoje príbehy, žiadny nie je namalovaný len preto, že niekto maluje podobne, alebo som niečo také videla. Za každým obrazom je nejaký príbeh. A chcem povedať, táto výstava je predajná a na poslednej mojej výstave v Bratislave sa stalo, že obrazy sa predali rovno na vernisáži, takže môžete pokračovať a ja môžem k tomu pridať príbehy, ktoré sa viažu ku každému dielu a bude mi potešením, keď budete na záver. Ďakujem vám. Jedne je potešením vystavovať naše obrazy, ktoré majú inšpiráciu a majú srdníku a čo je úžasné, že ste čerpali aj zo zvolenského prostredia. Takže o to viac nás to všetkých zvolenčanov teší. A ja chcem teraz poprosiť o jednu vec, čo teda sme robili aj v minulosti. Keby si bola taká láskavá, my vám tu na poskytneme priestor a váš podpis bude. Priestor, kde? A dám sa tu mám čo. Ďakujem. Takže dovolte mi, aby som oficiálne našu 71. výstavu otvoril a zároveň vás pozval na 72., ktorú budeme mať v novembri. Bude to pán Laco Moško, ktorý má niekoľko zaujímavých obrázkov u nás už vyvesených vo výklade. Pokiaľ by ste mali záujem, sa páči, pozrite si. A máte jedinečnú možnosť s autorkou si dohodnúť. Takže malé občerstvenie, nech sa páči a ešte raz vítajte.